V Bratislave na pravej strane Dunaja leží mestská štvrť Petržalka so 120 000 obyvateľmi. Keby bola samostatnou obcou, bola by tretím najväčším mestom na Slovensku. 90% obyvateľov sa sem prisťahovalo v 70. a 80. rokoch 20. storočia, keď bola v Petržalke vybudovaná panelová obytná štvrť s takmer 40 000 bytmi. Pôvodná Petržalka sa stala koncom 19. storočia robotníckym zázemím Bratislavy. Zostalo z nej iba niekoľko ulic, záhrad, cintorín, továrenský komplex. Ohraničená je štátnou hranicou s Rakúskom a modernou výstavbou sídliska. V nedávnej minulosti sa nachádzala pri železnej opone. Dnes leží na oveľa optimistickejšej schengenskej hranici. Nová Petržalka mala byť moderným veľkomestom, pravobrežnou súčasťou Bratislavy. V 60. rokoch 20. storočia vypísali medzinárodnú súťaž na vypracovanie urbanistickej štúdie. Zo súťažných návrhov žiaden neúspel. Sídlisko napokon postavili podľa najracionálnejších dobových kritérií. Petržalka sa stala symbolom socialistickej výstavby. Našlo tu bývanie veľa mladých rodín. Súčasne sa tu nakopilo mnoho problémov. Petržalka si vyslúžila prívlastky, betónová džungľa, nocľaháreň, Bronx, drogová liaheň, králikáreň. Nazvali ju aj matkou slovenských obcí. Napríklad ja som z dediny a hovorím vždy, že mali sme my aspoň určite, každý so mnou súhlasí, krásne detstvo a mnohí bratislavčania, rodáci nám to závidia. Ale na druhej strane, rada sa vraciam na dedinu, ale už sa teším domov, pretože ten životný štandard v tom meste už si človek tak zvykne naň. Iba zlomok obyvateľov panelových domov tvoria pôvodní obyvatelia Petržalky. Ostatní sú prisťahovalci. Časť obyvateľov pochádza z iných bratislavských štvrtí. Vysoká hustota obyvateľstva v panelákoch vytlačila niekdajšiu vidieckú atmosféru pôvodnej obce. Myslím, že je škoda starej Petržalky, že ju zrušili, lebo že to zbúrali, lebo tieto paneláky je to také iné. No. Pre socialistické sídliská bolo príznačné, že budovanie infraštruktúry a občianska vybavenosť zaostávala za výstavbou bytov. Doteraz sú dôsledky takýchto postupov bežne viditeľné, aj keď nedobudované priestory zarastli zeleňou. Ale keď si spomeniem na tie začiatky, boli otrasné, pretože tie príjazdné cesty neboli ešte vybudované a doslova pred panelákom boli veľké kopy štrku, piesku, ktorý sme aj s manželom potom odstraňovali aj korporatívne so susedmi, pretože sme si vybudovali také pekné prostredie záhradkové. Proste si to obhospodarujeme, tie záhradky, a môžete sa prísť aj pozrieť teraz na Gvierkovej 1, aké sú pekné vysadené šípové rúže, stromy. Skloňuje sa slovo humanizácia. Čo sa od nej očakáva? Kvalita života porovnateľná s európskymi štandardmi bývania. Obytné priestory veľkosťou a úpravou spravidla nezaostávajú. Avšak za prahmi bytov je situácia podstatne horšia. Petržalka je postavená tak, ako je postavená. Architekti to spravili tak, ako to spravili. Už sa s tým nedá nič robiť. Úprava fasád pomáha odstrániť technické poruchy panelových domov. Obklady chránia železné konštrukcie stavieb a prispievajú k úspore energie v bytoch. Vynovené domy pomaly začínajú vnášať do sídliska prvky vlastnej identity. Tak som Petržalčankou už približne 15 rokov. Čo sa mi tu páči, to je ťažko skrodiť. Pre petržalské sídlisko je charakteristická veľká miera sociálnej rôznorodosti. V jednom dome sa stretli úradníci, umelci, technici, robotníci, aj sociálne odkázaní ľudia. Tu
tu sú všetky spoločenské vrstvy, od najbohatších, čo ja poznám, podnikateľov, milionárov, až po tie najchudobnejšie vrstvy. Keď si ja zoberiem, v našom dome je invalidná dôchodkyňa rozvedená s 3 deťmi. Neplatí nájomné, áno, napríklad. Potom je tam taká polorómska rodina, trošku taká, neviem, či otec nebýva s nimi a všetky 3 deti už sú v takom dospelejšom veku a nie sú zamestnané. Robí iba tá matka, ktorá robí takú, že pomocnú silu, robotníčku. No koľko zarobí v dnešných časoch? Petržalčania intenzívne vnímajú svoj životný mikropriestor, svoju štvrť, ulicu, dom, bránu. Sú presvedčení, že všetko ich je o trochu lepšie než ostatné. Stiera sa tu bariéra medzi izoláciou a susedskou komunikáciou. Človek si môže vybrať alternatívu, ktorá mu je najbližšia. Nechýba mi taký denický život, kde každý o každom vie a vidí si fakticky do vlastného hrnca. Súkromie tu není také v tých panelákoch, každý o každom všetko vie, všetko je tu počuť. No ale tak v podstate dá sa, keď človek nemá inú možnosť. Anonymita prostredia a ľahostajnosť k mestskej časti ako celku sa prejavila aj v komunálnych voľbách 2002. V Petržalke sa k volebným urnám dostavilo najmenšie percento voličov na Slovensku. Tradične sa v komunálnej politike darí najmä pravicovým stranám. Severný okraj Petržalky je súčasťou širšieho centra Bratislavy. Urbanistické parametre ju priraďujú k okrajovým zónam. Nemá centrum, nemá námestia. Viac atraktívne pre bývanie sú okrajové časti sídliska. Administratívne a kultúrne centrá sú pri cestách a križovatkách. Ale hlavná komunikačná os nie je vybudovaná. Vznikajúca línia Petržalské korzo je cieleným úsilím vytvoriť mestský priestor, kde sa bude rozvíjať sociálna komunikácia. Budujú sa polifunkčné domy. Je predpoklad, že vznikne atraktívna spojnica medzi miestnou železničnou stanicou a centrom hlavného mesta. Projekt je ojedinelý príklad spolupráce mestskej časti a súkromnej projekčnej firmy s využitím fondov Európskej únie. Železničná stanica Petržalka je vstupnou bránou Bratislavy. Denne odtiaľ ľudia cestujú do škôl a za prácou do Viedne. Doprava v Petržalke je vážny problém. Jednotlivé štvrte oddeľujú frekventované cesty, železnica, nezastávané priestory, rameno Dunaja, pribudne diaľničný obchvat Bratislavy. Chodci a cyklisti sú popri autách v defenzíve. Podchody prechodcov sa dajú spočítať na jednej ruke. Po roku 1989 vybudovali torzovitú cyklistickú sieť. Chýbajúcu infraštruktúru prednostne vyplňajú benzínové čerpadlá a hromadné garáže. Proti takejto výstavbe a koncentrácii aut sa Petržalčania bránia. Tieto garáže sú výsledkom jedného z prehratých bojov medzi občanmi a investorom. Zdá sa, že Petržalka sa v posledných rokoch stáva konzumným rajom. Prichádzajú sem obyvatelia z iných mestských častí, širšieho okolia i z Rakúska. Hypermarkety tu vytvorili nové orientačné body. Vynútili si prehodnotenie dopravnej siete. Blízkosť nákupných objektov často zvyšuje aj hodnotenie obytnej štvrte dovtedy, kým ich obyvatelia prestanú vnímať iba ako prednosť. Veľké obchodné siete likvidujú drobných živnostníkov. Hoci prispievali k vytvoreniu osobnejšej atmosféry sídliska, zanikajú. Hypermarkety celkom nevytlačili trhoviská. Mestské trhovisko je tradičným miestom stretávok. Okrem nákupov tu človek zažije vnemy sluchové, zrakové, čuchové či chuťové, meniace sa podľa sezóny. V minulosti Petržalka zásobovala ovocím a zeleninou aj hlavné mesto. Bývalých bulharských záhradníkov nahradili slovenskí,
a slovenských predajcov vytlačili ázijskí. Všetko pekný tovar je tu. Pozri sa, jaký ty ani nevíš, čo to má. No. Aj tam ona má rozhádza. Nákupte, semka, čo vám to vadí? Toto, když chápete na remáku. No. Videla som ťa v televízii. Hovorím, kde? Kde tam pri vás? No hovorím, áno, boli sme. Hovorím, a ešte aj šampanské sme dostali. No, bodaj by šampanské sme dostali. No, však Ona nekúpi šampanské, keď to má. Ne? Ja už mám. Jarmočnú atmosféru si zachovávajú sobotňajšie blšie trhy pri dostihovej dráhe. Odolali konkurencii nákupných centier. Človek si tu nakúpi a môže sa občerstviť v ľudovejšom prostredí za ľudovejšie ceny. Nevadí, že tovar nedosahuje kvalitu značkových predajní. Podstatné je, že k pultom môže každý pristúpiť bez obáv, či jeho peňaženka s týmto prostredím ladí alebo nie. Svet sociálnej nerovnosti a problémov zostáva za plotom. Ako ho vnímajú obyvatelia sídliska? Čo sa mi nepáči? Napríklad málo ihrisiek pre deti, na deti sa málo myslí, so zvieratami je velikánsky problém, s odpadmi je tu veľký problém, takisto kontajnere a podobne. Napríklad tie prechody, takisto s tým je problém. Je tu viac problémov ako niečoho dobrého. Neviem, tak to prostredie, ja žijem vo veľmi peknom prostredí na prekvapenie. Žijem vo Vsišti a tam ja som spokojný s tým. Keby si tu niečo mohla vylepšiť, čo by to bolo? Neviem, menej barakov a viac zelene. No tak podľa mňa znečistenie životného prostredia je to, že je tu veľa výfukov z aut. Sami ľudia ničia odpadky, odhadzujú, asi nevážia to svoje mesto. Problémy mestskej časti sa reflektujú nielen medzi obyvateľmi. Predovšetkým zamestnávajú inštitúcie miestnej samosprávy. Dôležitú rolu zohráva lokálna tlač, donedávna aj Petržalská televízia. Večným problémom sú psi, alebo ich majitelia? Ale rozhodne si ja môžem osobne vybrať, že nebudem tu so psom, ale prejdem kúsok ďalej, mám možnosť vybrať si výbeh, kdežto, keď to porovnám s tými mestskými, čo sú v centre mesta, tak to je tragédia, ale i napriek tomu si myslím, že už konečne, aj keď mám sama psa, by sa malo niečo podniknúť v tom tie sáčky, čo sa o nich dlho hovorí a proste odpratávanie tých popsíkov, tých znečistvot. Psi tak povediac humanizujú prostredie. Vzťahy medzi ich majiteľmi pripomínajú sociálnu komunikáciu medzi matkami malých detí. Spájajú ich podobné problémy a vzájomné sympatie zverencov. Takže mne sa na Petržalke veľa toho nepáči, veľa ľudí tu býva pohromade a veľká kriminalita. Tie vzťahy medziľudské sú tu dosť naštrbené, takže myslím si, že mohlo by sa to trošku zlepšiť aj tie podmienky, či už zelen, čo sa týka, alebo iných podmienok. Tak určite parkovacie miesta, určite by budoval metro podzemné, lebo tá doprava je to fakt katastrofálna, s tým autobusom sa nedá nikam rýchlo dostať ani električkou, preplnené všetky spoje a podľa mňa lepšie vyznačenie cesty určite, lebo tie označenia sú strašne katastrofálne. Určite by som tu nechcela žiť. Takisto je problém s poriadkom v tých barákoch. Ako stále sa len sľubuje, že bude niečo lepšie, ale lepšie nie je vôbec nič. Sídlisko starne. Mení sa podľa potrieb jeho obyvateľov. V prvých rokoch bol dopyt po predškolských zariadeniach a detských ihriskách. V Petržalke je mnoho základných a stredných škôl. Sídli tu ekonomická univerzita. Navštevujú ju študenti z celého Slovenska. Budovy bývalých detských jaslí a materských škôl sa prerábajú na zariadenia pre sociálne odkázaných, invalidných či drogovo závislých klientov.
Petržalka je najmenej religióznym slovenským okresom. Necelá tretina obyvateľstva je bez vierovyznania. Po 89. tu postavili 3 kostoly. Prieskumy ukázali, že Petržalčania by viac uvítali nové športoviská. Cirkvi však budujú aj priestory pre voľnočasové aktivity. Aj keď sú prednostne určené pre členov cirkevných komunít, sú predpokladom intenzívnejšieho komunálneho života na sídlisku. Čo robíš? V Petržalke pôsobia športové kluby, umelecké súbory, centrá voľného času aj základná umelecká škola. Mimo čas pre záujmové aktivity mládeži zostáva ulica, dvor, brána alebo vlastná fantázia. Menšie deti sú tolerované pod oknami, ba aj v bránach obytných domov. Dospievajúca mládež je v zložitejšej situácii. Svet, ktorý si vytvára, nie je vždy v súlade s hodnotami dospelej väčšiny. Ak by som nemala byť starostkou, tak rozhodne, že by som tieto pouličné chlapcov a tak ďalej, ktorí sa túlajú po večeriach, tak tým by som vytvorila nejaký program, aby sa proste netúlali, pretože to je katastrofa večer po týchto vchodoch v Petržalke. Aké sú obrovské, veľké nápisy, veľmi neseriózne nápisy sú tam. Proste vytvoriť im taký program, aby sa mali kde trošička vzdelávať a po večeroch sa netúlať po vonku, pretože ohrozujú a žiaľ Bohu aj prepadávajú vonkajších ľudí, ktorí sa večer nemôžu ani v kľude ísť na prechádzku. Mimoriadnej obľúbe sa tešia betónové športové plochy pri obytných blokoch. Fungujú tu nepísané pravidlá zoskupovania a používania ihriska detskými a mládežníckymi skupinami. Sú podmienené vekom, teritóriami, navštevovanými školami a záujmami. To je jeden veľký bolavý problém, keď si uvedomíme, že Petržalka má zhruba tých 130 000 obyvateľov, čo má možno viac ako hoci ktorý ten najmenší okres a je ich zopár takých na Slovensku. A sa tu kumuluje teda vysoké percento aj nezamestnaných a zo skupiny mladistvých. A veľa sa tu droguje. To by ste neverili. Ja som si sama robila takú anketu začiatkom prázdnin minulého roku, že čo tie deti budú robiť a tak. A ich nič nebaví. A toto. Hovorím, a čo tak internet, aby som im už tak trošku nahrala. To je drahé a majú pravdu, že je to drahé. Voľný čas ovplyvňuje socializáciu jednotlivca. Zručnosti z ihrísk si mládež overuje na rôznych sídliskových podujatiach. Tak asi celý systém by som zmenila, celý systém výchovy mladých ľudí, pretože mladí ľudia nemajú motiváciu na to, aby proste robili nejaké aktivity, ktoré ich zaujímajú a proste majú strašne veľa voľného času. Možno preto Petržalka sa berie ako čas, kde je strašne veľa detí, ale pritom napríklad tie deti môžu mať ten problém, že nemajú sa kde zabaviť, nemajú sa do čoho pustiť. No samozrejme, dá sa zabávať mladí, ale potrebujete peniaze na to. Veľa. To sa dá zabávať, ale dosť. No tiež, to je pravda. Zapájanie sa do kultúrnych aktivít vytvára pocit spoluprežívania a spolunáležitosti s ľuďmi na sídlisku. Tak ja si myslím, tak nájdu sa tu tie rôzne krúžky a tak, ale som málo informovaná, že kde sú a tak. Bolo mi dobre bývať v Petržalke, keď som bola ako dieťa, lebo si pamätám, že vždycky to bolo také, pravidelne som sa tešila v sobotu, nedeľu, bola dostihová dráha, vždycky nejaké akcie, proste tá pravidelnosť, že stále sme sa tešili akože každý týždeň buď na vychádzku do lesa, alebo do sadu Janka Kráľa, keď ešte nebol plný takých deviantov a tak. Ako dieťa si spomínam na takú krajšie, bolo to také systematickejšie. Deti sa bavili tak, že skákali cez gumu, teraz sa hrajú opac, alebo tak a teraz už nevidíte, aj keď idete do školy, že decká sa nejako hrajú vonku bezprostredne.
Keď to nebolo. Jednoducho sa mi to viacej páčilo za toho minulého režimu, aj keď nechcem vyzdvihovať samozrejme, ale malo to svoje čaro, taký systém. No. Keby som bola primátorka, tak by som zmenila napríklad to, že dala by som sem viac takých budov, kde by sa mohli mladí ľudia realizovať. Napríklad, keď vytvoril niečo také ako Aopark, kde je samý obchod, aby som vytvorila niečo také, kde by mohli byť viacej zaujímavých krúžkov, rôzne od tanca, výtvarnej, hudobnej, všelijaké druhu. A plaváreň a posilovne a všetky takéto záujmy. V 90. rokoch sa stal kultúrny dom Zrkadlový háj vychýreným centrom alternatívnej kultúry, najmä dobrej hudby. Pre mladých bratislavčanov a ľudí z okolia, ktorí si obľúbili nekonzumnú kultúru, sa Petržalka stala kultúrnou mekou. A do toho teraz my vsúvame programy, kultúrne programy, ktoré sme postavili na základnom dramaturgickom princípe. Staviame ich tak, že nepúšťame stredný prúd, teda nepúšťame tú konzumnú komerčnú kultúru, ktorá je pre všetkých, ale v skutočnosti pre nikoho. Chýba aj tej strednej generácie niečo také zabaviť sa. Bola dobrá tradícia v Zrkadlovom háji, že tam fungovali aj ľudové hudby a myslím si, že už aj to padlo, aj to sa zmenilo iba na diskotéku, takže myslím si, že tu je dosť strednej generácie, ktorá sa nemá kam ísť zabaviť. Je tu veľmi prepracovaná línia folklórnych podujatí. Čiže prezentuje sa tu na to najlepšie, čo vo folklóre na Slovensku existuje. Na jednej strane, ale na druhej strane máme večery autentického folklóru, kde sa prezentuje to, čo je spontánne a v tých dedinách ešte ostalo. A to nie len v podobe pesničiek a tancov, ale aj v podobe kuchyne a nejakých dokumentov o živote tej ktorej obce. Popri tom samozrejme sa venujeme jazzu, venujeme sa všetkým základným smerom rockovej hudby. Že niektoré sú nie príliš populárne medzi dospelými ako punk alebo metal, no tak ale sú mladí ľudia, ktorí to vyznávajú a potrebujú niekde nájsť miesto, kde si tú svoju hudbu budú môcť počuť. A my zase samozrejme so všetkými tými ochrannými možnosťami to zabezpečujeme tak, aby sa to udialo bez konfliktov s inými názorovými skupinami. Mne sa páčilo podujatie Latino Party, ktoré sa konalo v Zrkadlovom háji. Páčilo sa mi z toho dôvodu, že do toho vystúpenia a do tej diskotéky boli zainteresovaní všetci. To, čo sa nám podarilo, že na platforme klubu Za zrkadlom a Domu kultúry Zrkadlový háj funguje viacero žánrov a tie žánre sú už aj navštevované. Spôsobilo, že sem chodia ľudia nielen z Petržalky a už nielen z Bratislavy, ale z celého Slovenska. K najväčším prednostiam Petržalky určite patrí príroda. Ojedinelé a vzácne lužné lesy a dunajské ramená. Je tu krásna lokalita ako tieto lužné lesy a teda okolie Veľkého Dráždiaka. Ľudia, ktorí tu bývajú, tak to veľmi oceňujú. Je tu kus prírody, hej. Čiže nie je to úplne taká tá betonová džungla, ako sa označuje teda Petržalka.
ale kto chce, tak si nájde teda ten čas a napríklad aj so psíkmi, so zvieratkami a tak ďalej. A je tu perfektne v lete. A veľa ľudí sem chodí napríklad aj z centra mesta, čo má svoje čaro. Má to svoj význam do budúcnosti, vytvoriť z tohto niečo, len žiaľ Bohu, keď si zoberiete tuto ten nedokončený hotel. Ale tiež by to mohlo mať svoj význam, áno, pretože sú tu aj ubytovacie zariadenia, stravovacie zariadenia, tu na športové zariadenia, akože toto tenisové centrum. Ja keď ležím na brehu hoci ktorého jazierka umelo vytvoreného, okolo ktorého sú prekrásne stromy a je to relatívne čisté a dám si tam deku a močím si nohy v prekrásnej vode, tak určite poviem, že sa divím ľuďom, ktorí sa trepú s prepáčením cez celý svet, aby boli pri mori, kde ich opeká. Ja si myslím, že presne ešte aj taký kľud nájdu v Petržalke. Dokonca sú tam celé rodiny, chodia, opekajú si. Čiže dá sa nájsť aj tu v Petržalke a boli by ste prekvapení, aké krásne zákutia sú tam. Takže rozhodne by som vás pozvala do petržalskej prírody. Už v 19. storočí Petržalka bola športovo-relaxačným zázemím Bratislavčanov. Chodili sem na dostihy, do veslárskych klubov, rekreačne sa člnkovať alebo kúpať a zabaviť sa do výletných reštaurácií. Po Dunajskej hrádzi vedie medzinárodná cyklistická cesta. Z Petržalky pokračuje do Rakúska, Maďarska a k vodnému dielu Gabčíkovo. Populárne bicyklovanie a korčuľovanie privádza v letných dňoch na hrádzu veľa bratislavčanov. V záujme ich bezpečnosti si hustota premávky vyžiadala reguláciu. Okrem radosti z pohybu sú cieľom výletov bufety, ktoré každý rok pribúdajú, reštaurácie v blízkych prímestských obciach, jazerá alebo galéria a divoká voda v Čunove. Možno tu stretnúť aj olympijských medailistov v dvojkajaku, Petržalčanov bratov Hochschornerovcov alebo obdivovať adrenalínovú atmosféru raftingu. Formovaniu lokálnej identity prispievajú sídliskové podujatia. Za tradičnú možno považovať slávnosť Dní Petržalky, ktorú mestská časť organizuje od roku 1998. Kultúrne a spoločenské podujatia vrcholia v ľudovej zábave, pripomínajúcej jarmok a dedinské hody. Mami, nebude byť zle? Zámerom slávnosti je vytváranie pocitu domova na pravej strane Dunaja. Niektorí obyvatelia si slávnosti nenechajú uísť, iní uprednostňujú centrum mesta. Na centrálnom trhovisku nahrážam na Kalea. Sobotu tam bežím v tričku so sáčkom míňať svoj plat. V rade na tú krvavničku, ako len dobre je stáť. Večer tam už ležím v kríčku, spievam a nemôžem vstať. Hej! A zosnatý som nocila, kam sa neletom a ja čakám na sobotu, kedy pôjdem von. Aby na zlatý som stál, plávať na nos a dar športa nezdá svoj hod. Mestotvorné prvky sú miesta, ktoré ľudí spájajú a priestor oživujú. Sú to detaily formujúce emocionálny vzťah k lokalite. Bývať v paneláku, alebo ak by som si znovu mal vybrať a možnosť bývať v paneláku, tak určite by som si zvolil Petržalku.
Chcela by som zostať v Petržalke bývať až do momentu, kedy už začnem byť na obťaž, tak sa vrátim domov, kde mám teda väčšiu časť rodiny. Určitý vzťah mám vybudovaný, pretože tu žijú moji rodičia a žijem tu už 18 rokov, ale taktiež ma to ťahá do zahraničia, pretože chcel by som spoznať iný štýl ľudí, iný štýl bývania, iné vzťahy. Keď chodíme k babke a ona býva na dedine, tak aj tam je dobre. Sa páči aj tu, aj tam. A keby si mala vybrať, kam by si šla? K babke na dedinu, alebo by si radšej zostala tu s kamarátmi? Kde? Neviem, tak tu asi. Tu je lepšie aj. Ja bývam v Petržalke, ale osobne sa nikdy nechválim tým, že som Petržalčanka, jednak to je možno tým, že som sa nenarodila v Petržalke ani nie v Bratislave. A druhá časť, ja sa v Petržalke zdržiavam strašne málo. Takže mne sa v Petržalke veľmi dobre býva, lebo som sa tu aj narodil a mám tu veľa kamarátov. Keď sa nudím napríklad, tak viem nájsť pár chalanov, kde by sme mohli vyraziť. Ja si myslím, že Petržalka je môjim domovom, lebo som sa tu narodila a osobne si myslím, že Petržalka nie je taká zlá, ako to vidia ostatní ľudia, ale proste tu nežijú. A ono všeobecne je také známe o Petržalke, že tu je veľa kriminality, veľa drog, ale ja si myslím, že to je všade, hej. A není to konkrétne len problém Petržalky. Väzby človeka na priestor sa vytvárajú v čase. Ľudia dokážu tento čas predĺžiť alebo skrátiť. Od človeka závisí, v akom domove bude žiť a rozvíjať sa. Ak kedysi, ako som v úvode spomenul, byť Petržalčanom znamenalo byť niekým, ale byť občanom Bronxu, tak dnes už byť Petržalčanom znamená aj čosi podstatne iné. Petržalčania už sú istým spôsobom občania, ktorí začínajú byť hrdí na, aj keď nie Petržalku v podobe panelákov, ale na to, že sú chytrí, vzdelaní, dynamickí a snažia sa svoje veci riešiť svojimi hlavami a svojimi rukami. To je veľmi dôležité. Záujem o svoje okolie je predpokladom fungovania občianskej spoločnosti. So zdravým lokálpatriotizmom rešpektujúcim záujmy iných a primerane rozvíjajúcim sebavedomie sa nám bude oveľa ľahšie existovať v spoločnosti iných národov, iných kultúr, iných ľudí. Je to pekné, že som Petržalčan. Je to dedina, je vlastne veľká dedina. 100-tisícová dedina je to. No. Nadobúdam vzťah k Petržalke ako k svojmu domovu. No, jednoznačne by som sa chcel odsťahovať, lenže uvidíme, ako nám tie podmienky vyjdú. A myslím, že ináč je to hodne lepšie, jak som sa ja teda nasťahovala. Dá sa povedať, že Bajan sa o nás dostará, aj keď si teda nechceš šplhať, ale je to viditeľné už. Tak ono tak sa hovorí, že človek sa cíti doma tam, kde si zavesí svoj klobúk.